Nie, ja som... Ali. Vidíte, že ten pes skutočne, ten pláva, má priestorný pohyb, je radosť sa na ňo pozrieť. Ďakujem, stačí. Tak urobil som ho v tejto triede víťazom. Týmto ďalším som dal známku výborný, druhý výborný, tretí výborný, štvrtý. Nedostatok. Je to práve ten znak, ktorý stále ja osobne zdôrazňujem a na ktorý nás zavezuje aj na štandard schválený Medzinárodnou kinologickou federáciou, že musíme dbať na tých hlázy, musíme dávať pozor. Verím, že moje vysvetlenie bolo... Pozri sa na tú deviatku. Suché písky. Nemá srdečko. Ale keď som si mal týchto vybrať, tak len toho predsa. Víťazom triedy mladých sa stal Ars, Fatran. Druhý skončil Phobos, Barbierov dom, tretí Foton, Barbierov dom a štvrtý Ero z Podkaplnej. V tejto triede bolo viacej jedincov ohodnotených známkou výborný a aj preto bolo náročnejšie určiť poradie. Do triedy mladých Suky bolo prihlásených 11 jedincov. Suka má pokojnejšiu povahu ako pes. Je učenlivejšia, prítulnejšia a viacej prilne k prostrediu, v ktorom žije. Avšak podobne ako pes, aj ona je vynikajúcim strážcom. Začínajúcim chovateľom sa doporučuje pre ľahšiu zvládnutelnosť a stabilitu povahy začať chov práve sukou. Pes i suka sa veľmi radi učia. Rozdiel je v tom, že suka viac dodržiava to, čo sa naučil. Chovateľ napríklad s úspechom naučí oboch chodiť vzorne po chodníku v kvetinovom záhone, avšak stačí malý motýl a pes na okamih úplne zabudne na dobrú výchovu. Aj keď vie, že urobil zle a tvári sa previnilo, ďalší motýl s ním urobí spravidla to isté. Avšak i suka má svoje špecifické starosti a radosti. Už pri sukách v tejto triede musíme dávať pozor pri háraní, aby nebola nakrytá, ako prejde bonitáciou a rentgenom.
Tieto starosti sa nám mnohonásobne vynahradia, keď suka prinesie potomstvo a môžeme pozorovať šťastie suky a jej starostlivosť o výchovu mláďat. Je to najkrajší dar prírody, aký si môže chovateľ vôbec predstaviť. Hoci mnohí chovatelia iných plemien majú práve z tohoto obdobia oprávnené starosti, životaschopné, prirodzené a zdravé plemeno čuvača si s kotením poradí samo bez akéhokoľvek zásahu chovateľa. Ani 10 zdravých odchovaných šteniat nie je raritou. Pocit, ktorý chovateľov čuvačov ovládne pri ich novom potomstve, je nesmierne povznášajúci, ale aj zaväzujúci zároveň. Je to neustále neopakovateľný úvod do vývoja kvality chovu a cenný prínos do rozširovania radov týchto krásnych, živých zvieracích priateľov. Dobre, postavte si psov, takto tu 1, 2, 3, 4, dobre? Tak to prvé nie, prvé aj zostane. To sa vám nepokojí. Dajte si trošku ďalej, lebo by sa vám povedal. Čo mi prísť? Správne postavky, konečia v chrbte, správne pučka. Vypávať tak, daj. Trošku takisto mohutného veľkého telesného rámca, mohutnej telesnej stavby, s trochu širšou hlavou, nastupujete taký ešte oko je tam, dobrý pigment nosa, trošku slabší na pískoch, správne postavené predných končatín, zadné trochu strmšie. Ale nevyjadruje svoje pohľady. Keď ho postavíme k tomuto samotnovi a k tomuto a nedívali by sme sa na genitálie, tak nemôžu oka a s tým tajným kúpaním. Víťazkou triedy mladých suky sa stala Fáma, Chlmecké Vinohrady, druhá bola Ulma z Krupinskej doliny, na 3. mieste skončila Fina, Barbierov dom a na 4. Beta, Povodie Hronu. Všetky boli ocenené známkou výborný. Jedným z vrcholov každej výstavy je trieda otvorená. V Žiline sa do tejto triedy prihlásilo 29 psov. Úroveň týchto zvierat bola výnimočná. Určiť poradie najlepších pri takomto počte a kvalite vyžaduje od posudzovateľa zodpovedné hodnotenie tých znakov, ktoré sa najviac približujú k štandardu. Posudzovateľ v prvom rade hodnotí celkovú harmonickú skladbu tela, ktorá sa najlepšie preukáže pri pohybe. Výrazným znakom psa je samčí výraz hlavy, mohutnosť hrivy a hlboké zaklenutie hrudníka. Slovenský čuvač musí mať pevný a rovný chrbát, správne nasadenie a nosenie chvosta. Chvost by sa nemal ani pri vzrušení dvíhať nad líniu chrbáta. Biela srsť, tmavé oko a pigment piskov a nosa má byť samozrejmosťou. Správne predvádzanie psa významne ovplyvní rozhodnutie posudzovateľa. Pes musí mať iskru. Chovateľ musí psa udržať čo najdlhšie v afekte, aby čo najviac ukázal svoje prednosti a demonstroval svoju povahu. Zo slovenského čuvača vyžaruje mohutnosť, sila, nebojácnosť a neohrozenosť, ale zároveň aj oddanosť a poslušnosť chovateľovi. Benny, spomal, zvoni. Dobrý, pomáham.
správny obdobník ráme. Nie je to potrebné, keby lepší by bol, keby ho nebolal. Ja nechám už posadiť. Spodné písky. Dostáva známku výborné. Možno, že sa dá. Postavte si stôl. Prosil by som vás, aby ste mi začali chodiť do kruhu. Poďme do kruhu.